Noc múzea a galérie oslavuje už 12 rokov svojej existencie. Podujatie, do ktorého sa zapája 106 inštitúcií v 65 mestách a obciach, malo aj v hlavnom meste veľký úspech. Slovenská národná galéria počas nej predstavila dve najnovšie akvizície, sochu žehnajúceho apoštola zo Spišskej Novej Vsi a autoportrét Jána Kupeckého, rodeného Pezinčana a barokového maliara, ktorý tvorbou očaril aj ruského cára Petra Veľkého. Narodený v Pezinku v roku 1666 ako syn českých exulantov na Slovensku žil do svojich 15 rokov, potom ušiel z domu, hľadal vlastne svoju maliarskú dráhu. Portrét, vytvorený pred rokom 1700, predstavuje štúdiu k viacerým neskoršie vytvoreným obrazom väčších formátov. Obraz v hodnote 52 000 eur získali vďaka fondu Ministerstva kultúry na záchranu artefaktov slovenskej proveniencie v zahraničí. Prišiel som sem, tým som chcel vlastne ako keby upozorniť na tú hlavnú tému tohto ročníka múzea galérií, že sú to tie zbierkové predmety, ale nielen v zmysle ich vystavovania, ale aj tej nejakého reštaurovania, ale predovšetkým aj nákupu. Návštevníci Národnej galérie sa však mohli dozvedieť viac aj o nizozemskej maľbe, technickom šperku či odkazoch v knihe Návštev v podaní herca Roba Rota. Pyšní sú tam však aj na stálu expozíciu Život a smrť. Oživuje ju socha bivakujúceho horolezca, autora Štefana Papču. Vyniesol túto sochu bivakujúceho horolezca na reálne miesto v Tatrách. Niekedy si tak predstavujem, že čo tí ľudia, ktorí šli náhodou okolo, čo si asi o tom mysleli. Myslím, že je to veľmi zaujímavé vidieť kolekciu ako mix rôznych období dokopy. Je to niečo, čo som ešte doteraz nevidela. Je to vzrušujúce. Plno však nebolo len pri známej Berlínke. Na záujem verejnosti sa podobne ako inde nesťažovali v Múzeu židovskej kultúry. Ani tam nechýbali prednášky, workshopy či videoprojekcie. Z čoho mám obrovskú radosť deti. Jedným z takých, by som povedal, zvláštnych sviatkov je Sviatok Pesach, Sviatok nekvaseného chleba, keď sa nesmie jesť nič kvasené. Nejde len o sviatok, ide o jednu prekrásnu rozprávku, ktorá deti zaujme. To je príležitosť ako tie deti získavať prepoznanie iných, jedných zvykov, zvláštnych zvykov možno, a naučiť deti chodiť do múzea. Pre TV Vega, William Šuška,